Na základe doporučenia veľmi mojej dobrej známej, ktorá ma doporučila pre hnutie 99 a na základe tohto doporučenia mi zavolali z hnutia 99, že radi by so mnou spolupracovali a radi by ma chceli mať na kandidátke. Z tohto dôvodu som s nimi sa stretol a prediskutoval určité priority a názory, ktorými chcú ísť do volieb. A na základe spoločných priorít som sa rozhodol, že budem ako nezávislý kandidát kandidovať za hnutie 99 Občiansky hlas. Ideál hnutia 99% je poukázať na 1% vyvolených, a to 1% vyvolených, ktorí sú politici a ich známych, kamarátov, priateľov a finančné skupiny. My si vlastne neprispôsobujeme rozprávať za 99% ľudí na Slovensku, ale my sa snažíme poukázať na to 1% ľudí, ktorí z tohto systému bohatnú, ktorí z tohto systému profitujú a ktorí proste majú výhody. A preto v hnutí 99% sú ľudia, ktorí nikdy neboli vo veľkej politike, ľudia, ktorí sú úspešní, aj menej úspešní, ľudia, ktorí sú aj bohatí, aj chudobní a preto my vlastne sa snažíme poukázať na to 1% vyvolencov. Na politiku ľudia majú názor, že je špinavá. A musím povedať, že majú pravdu, lebo posledné dni a mesiace dokazujú to, čo ľudia si mysleli. Že politika je naozaj špinavosť, ale špinavosť len pre určitých ľudí, ktorí vlastne s nej profitujú a ktorí vlastne sa chcú a išli do politiky, aby sa nabalili. Lebo títo ľudia, ktorí sa tvária, že sú politici, ale pomýlili si priority, robia všetko preto, aby sa oni mali dobre a zabudli na poslanie, ktoré vlastne im ľudia dávajú. A to poslanie je to, že by sa vlastne mali starať o nás ľudí, o vytvoriť podmienky na to, aby sa tu žilo lepšie. Prečo kandidujem za náš región? Kandidujem preto, aby sa urobilo niečo aj pre tento región. Mojou predstavou je, aby nebol jeden volebný obvod, ako je to teraz. A vidíme, že vyše 40% ľudí kandiduje z Bratislavy. A tí ľudia samozrejme prídu len raz za 4 roky do našeho regiónu, nasľubujú hory doly a viac ich tu nevidíme. Preto môjim cieľom je, aby boli vytvorených 80 okrskov, aby z každého kraja a z každého okresu kandidovali ľudia, ktorí sa budú zodpovedať ľuďom, kde bývajú a kde žijú. Preto kandidujeme za náš región a preto vlastne aj priority, ktoré vlastne som si dal, sú, že chcem vlastne opraviť cesty 1. a 2. triedy, lebo jediné infraštruktúra kvalitná sa môže doniesť investície, zahraničné investície. Z tohto dôvodu je mojou prioritou, aby sme vlastne sem mohli dotiahnuť nejaký zahraničný kapitál a vytvoriť dostatok pracovných miest pre našich ľudí. Ďalšou prioritou je, aby ľudia mali dostupnú zdravotnú starostlivosť na výške, aby naše deti mali kvalitné školstvo, aby samozrejme mali aj vyžitie, nie po škole, možnosti športového vyžitia. Zasadím sa za to, aby bohatstvo našej krajiny nebolo len pre Bratislavu a pre západný región, ale aby bolo spravodlivo rozdeľované do všetkých regiónov, aby napredovali aj ďalšie regióny, ako sme aj my tu na Gemeri, mali možnosť vlastne mať investície a napredovať. Kauza Gorila, ak si spomínate, hnutie 99 vyšlo prvé a zverejnilo kauzu Gorila. A na základe tohto vznikol občiansky protest. Občiansky protest mladých ľudí, starých ľudí, aj dôchodcov, ktorí keď sa dozvedeli, ako sa hospodári a ako sa kradne na Slovensku, zvolali masové protesty, čo za éry socializmu v 89. tom ešte sa nestalo, lebo týchto protestov sa zúčastnilo viac ako 100 000 ľudí, ktorí jednoznačne povedali, že stačilo týmto gorilám, stačilo týmto zlodejom a aby už vlastne po 20 rokoch skončili, aby proste sa vybrali do dôchodku, aby sem prišli noví, čestní a slušní ľudia. Preto si myslím, že títo ľudia, mladí ľudia, ktorí začali protesty Gorila organizovať
by si mali zaslúžiť obrovskú pochvalu za to, že dokázali vlastne také masy dostať do ulic. A je mi len veľmi ľúto, že politici na najvyšších postoch a takisto predsedovia strán sa nepridali sa k týmto ľuďom, aby proste týchto skorumpovaných politikov potrestali, aby ich proste dostali raz z politiky preč a keď budú vyšetrení, aby boli samozrejme aj zákonne za to odsúdení. Ako vidíme, asi nie. Je to na škodu, lebo preto sme v 89. bojovali, aby tí, ktorí sú spojení s jednou stranou, nemali výhody, aby nemali proste priority, ale toto, čo sa dneska deje v politike, by si nikdy nedovolili ani komunisti. Ak vidíme, tak títo ľudia sú rovnejší pred zákonom. Bežný človek, ktorý je sankciovaný a trestaný za maličkosti a ľudia, ktorí sú v politike a ich mecenáši a ich kamaráti, ktorí rozkrádajú tento štát a okrádajú vlastne náš bežných občanov, tak vidíme, že sa im nič nestane. Preto si myslím, že dnes zákony sú rozdielne pre politikov a rozdielne pre bežných ľudí. A musíme urobiť všetko preto, aby zákon patril pre každého rovnako. Myslím si, že vyrastal som v milovanej rodine, vyrastal som v robotníckej rodine. Moji rodičia boli čestní a slušní ľudia, aj keď boli jednoduchí, ale dali nám, môjmu bratovi a mojej sestre, myslím si, dostatok lásky a výchovy na to, aby sme mohli nastúpiť na plnohodnotný život a v živote niečo dokázať. Chovateľstvu sa venujem viac ako 25 rokov. Je to pre mňa taký relax. Niekedy na škodu, že tí politici zabudli na tú slušnosť a zabudli na to porozumenie, lebo my chovatelia, keď sa stretneme a keď ideme niekde na výstave, tak vidíte tú súdržnosť, tú porozumenie, to povzbudenie a nevidíte tam tú zákernosť, nevidíte tam vlastne, že by vám niekto proste sa snažil nejak podraziť nohy. Možno je to tým, že my, ktorí chováme, tak možno máme to cítenie širšie a možno máme tú lásku k tým zvieratám o mnoho väčšiu. A z tohto dôvodu vieme potom prenášať túto lásku aj medzi ľudí. Toto si myslím, že chýba v politike, to, čo chýba medzi týmito ľuďmi, medzi nami chovateľmi, aby dokázali mysleť nielen pre seba, ale aby dokázali mysleť aj pre nás bežných ľudí a aby dokázali aj pre tých bežných ľudí niečo urobiť. Každý z nich by si to mal uvedomiť. Tí, ktorí ma poznajú, tak vedia, aké mám hodnoty, že pre mňa v živote nie sú podstatné peniaze, nie sú podstatné samozrejme nejaké materiálne hodnoty, ale že pre mňa podstatní sú ľudia, rodina a toto myslím si, že dneska chýba v tej politike, troška slušnosti, troška čestnosti a troška zodpovednosti, že keď som sa dostal do tej politiky, tak som sa tam dostal preto, že tí ľudia mi dali svoj hlas a očakávajú odo mňa, že niečo pre tých ľudí spravím a niečo pre Slovensko urobím. Ja viem, že je to beh na dlhé trate, ale je to môjim snom. Lebo dneska, keď som chodil po mítingoch po celom Slovensku a stretával som sa s ľuďmi a ľudia sa živo zaujímali o dianie, 99% hovoria, veď každý, kto sa dostane do politiky, každý tam bude kradnúť a každý tam bude zlodejom. Myslím si, že ľudia musia pochopiť, že treba voliť ľudí, ktorí niečo v živote dosiahli. Ľudí, ktorí proste majú za sebou výsledky. A to nemyslím, že to musia byť ľudia, ktorí sú bohatí, ale ľudia, ktorí možno dennodenne robia niečo pre ľudí ako doktori, ako možno sestričky, alebo bežní robotníci, ktorých ľudia poznajú od malička a vedia, že žijú čestne a snažia sa niečo urobiť nielen pre seba, ale aj pre druhých. Ak sa nám toto podarí, takýchto ľudí osloviť, tak ľudia pochopia, že politika by mala byť prioritou pre čestných ľudí a malo by to byť odmena. Odmena pre tých, ktorí v živote niečo dosiahnu a ktorí nebudú potrebovať kradnúť, ale ktorí proste urobia niečo preto, aby aj tí bežní ľudia,
ktorí žijú dnes veľmi ťažko, sa mali lepšie, aby vedeli, že tí politici, ktorí sú tam, tak slúžia im a nie len sebe. Je mi to veľmi ľúto, ale ja verím, že dneska tí ľudia už nie sú také ovce ako niekedy, lebo keď hnutie 99% občiansky hlas malo podľa preferencií len 2%, tak za mesiac a pol o nás napísali necelé 3 články. A ak sme sa dostali nad 5% zvoliteľnosti, verím, že tí ľudia pochopia, za 48 hodín o nás bolo napísaných 50 článkov. A iste viete, že negatívnych. Nikomu ja nemusím rozprávať, že finančné skupiny a politici vlastnia u nás nielen televízie, nielen rozhlas, ale aj noviny, lebo politici a finančné skupiny, ktoré sú napojené do Gorily, nechcú, aby sa tam dostal niekto iný, chcú vlastne urobiť preto všetko, aby tam mohli vládnuť oni a z tohto dôvodu očierňujú okolo seba všetkých a takisto aj hnutie 99%. Preto robia všetko preto, aby očiernili všetky strany, ktoré sú novovznikajúce strany, lebo chcú vládnuť ďalej, chcú vládnuť preto, aby nemuseli vyšetriť Gorilu, aby nikoho nemuseli potrestať. A v prípade, že by sa tam dostal niekto iný, tak ako a napríklad aj hnutie 99%, tak by sa zasadilo za to, aby títo ľudia a politici boli potrestaní a takisto tieto finančné skupiny, ktoré ovládajú politikov, nemali z toho už výhody a priority. Preto ja verím, že dneska sa už ľudia nedajú opiť rožkom a pochopia, prečo vlastne táto antikampaň za 48 hodín vyše 50 článkov proti je účelovo cielená, aby zdiskreditovala slušných a čestných ľudí.